Majú priestor to povedať si ešte. K fotke som sa dostala ako k nutnosti v zásade. Potrebovala som zachytiť svet, nie len očami, ale nejak natrvalo. Takže v podstate v nejakých 12 rokoch, asi 12 alebo 13 som prvýkrát chytila fotoaparát do ruky s tým, že otec je fotograf, takže nebolo to ďaleko. Som absolútny samoraz cez to všetko, že otec je fotograf a v podstate tak je to vidieť aj na tvorbe, že otec je krajinkár, ja sa venujem skôr umeleckému detailu a reklamnej fotografii. Môžem na chvíľu za tieto fotografie, tam máte hlasovacie lístky, zároveň tam hlasovacia urna, kam to treba vložiť. A v rámci záverečného ceremoniálu na uzavretí festivalu, to bude tuším sobotu večer, bude vylosovaný jeden výher, sa dostane vecnú cenu od festivalu Early Melon. Neskôr som, keďže mi moje možnosti dali všetko, čo mi mohli dať, tak keďže som sa chcela posunúť kúštik, tak som išla na VŠVU k pani Milote Havránkovej. Takže musím priznať, že Milota Havránková je pani profesorka, vedí každého svojím smerom, nikomu sa nesnaží vnútiť, že tak toto má byť. Skrátka len človeka vedí a usmerňuje tým smerom, ktorým si vybral sám, čiže pre mňa je ona pedagogička číslo 1. Ja hlavne umeleckému detailu, respektíve zachytávaniu obyčajných vecí, často z absolútnej každodennosti, pohľadom, ktorý si ľudia často neuvedomia, že aké veci môžu mať svetlo. Kopa príjemných ľudí, veľmi dobrá atmosféra, to je prvá vec. Druhá vec, veľmi nápadité projekty. Vôbec to, že je to pre mladých orientované, venuje sa to hlavne vizuálnej tvorbe, audiovizuálnej tvorbe, čiže tá vizuálna sa k tomu pritrafí absolútne. A veľmi sa teším, že existujú a vznikajú takéto projekty a vždy ich budem podporovať.